Všetkým kreátorom a všetkým dobrým dušiam prajem nádherný, úspešný a magický nový rok. Nielen nový rok, ale každý jeden moment, v ktorom sa rozhodneš pre seba a v ktorom sa rozhodneš, že budeš kreovať a robiť veci, ktoré tešia teba a nie ostatných. Prajem ti také momenty, kde si uvedomíš, že všetko pochádza znútra, že ten vonkajšok je vlastne iba odraz. A je len na tebe, že či tomu budeš dávať tvoju silu alebo nie. Ja viem, každý jeden z nás sa snaží šerovať a zdieľať to, čo prežil a to, čo chce, aby si ostatní zobrali. Ale sú tu aj takí, ktorí zdieľajú určité systémy a spôsoby, ktoré nás držia iba